srdcu. Vianoce, tiché kúzlo vzácnych dní. Vianoce, Vianoce, čas plný lásky zázračný. Majka, už 10 rokov robíš tvoje úžasné, neuveriteľné Moje Vianoce. A s akou hudbou sa tebe ako speváčke a klaviristke spájajú Vianoce? Tak mne sa Moje Vianoce spájajú hlavne s ockovou hudbou, na ktorej som vyrastala. Pochádzam vlastne zo 4 súrodencov, obidvaja rodičia hrávali na gitare špeciálne počas tohto vianočného obdobia. Vždy sme hrávali v kostole, u nás doma, koledovali sme. Jednoducho toto obdobie mám úplne spojené s tým, že ocko tvoril pesničky a my sme takto rozveselovali doslova ľudí a vytvárali sme im tie Vianoce, ladili sme ich a mne to takto zostalo dodnes. Spievam vlastne tie jeho pesničky, ktoré som spievala v detstve už 30 rokov. Myslím, že vieš, aký pohľad ti dá a práve ním. Tvoje vystúpenia sú vždy do detailu premyslené a zároveň autentické. Čo je pre teba najdôležitejšie a čo presne cítiš, keď si na pódiu? Pre mňa úplne najdôležitejšie pri týchto mojich vianočných koncertoch je, aby ľudia, ktorí prídu na koncert, zažili pocit jednoty, pocit lásky, aby sa ich dotkla radosť, aby sa ich dotkla taká harmónia a naozaj asi najviac ten pocit jednoty, že vlastne všetci, ktorí sa tu zídeme, že nám ide o také spoločné, také dobro, niečo proste priniesť pekné do tohto sveta a vždy si tak tých ľudí krásne pozbieram počas tých Vianoc a takto tu cítim takú ľudskosť, prajnosť, proste inšpiráciu, veľmi si to vážim. Kostýmy a stylingy vždy perfektne korešpondujú s vystúpením. Podľa čoho si ich vyberáš a v čom sa na pódiu cítiš najlepšie? Doteraz som vždy spolupracovala s modnými návrhármi a tento rok som urobila asi poprvýkrát takú výnimku, že som si tie kostýmy navrhla sama. Takže mám biely kostým, červený a zlatý, aby sa mi to pekne vystriedalo, všetko popralo, aby to bolo všetko tip-top, vždy pripravené na vystúpenie. Takže vždy mi ide samozrejme o ten komfort, aby som mohla aj rozhadzovať rukami, pretože na pódiu vlastne spolupracujem s tými mojimi hudobníkmi, mám to všetko pod palcom, ja som tá prvá, ukazujem, kedy máme nástupy, kedy kto ide, sláčiky, trúbky, detský zbor, komunikujem s nimi celým svojim telom, takže potrebujem sa cítiť pohodlne, tak preto aj tie kostýmy sú vlastne tak ušité vyslovene mne teraz na mieru, aby som sa cítila komfortne a mohla byť naozaj nielen speváčkou, ale aj muzikantkou. Súčasťou tvojich vystúpení je aj detský zbor, k deťom máš ako matka 3 detí veľmi blízko. Vedieš ich hudbe s manželom, aj k hudbe, aj ostatnému umeniu. Na čo si ako mama najviac pyšná? No, najviac pyšná som asi na ten pocit, že v deťoch, vo svojich deťoch žijeme ďalej. Že chcú s nami hrať, chcú s nami spievať, že ich táto naša práca alebo to poslanie, ktoré robíme, že ich to baví, naplňa, že nikoho neťaháme, že musí s nami vystúpiť. Práve oni chcú byť toho súčasťou, lebo vidia tú prajnosť, vidia tých ľudí, tú nadšenosť, tie iskry v očiach, tú lásku a akoby aj tie dušičky ich to chcú s nami prežívať aj priamo na pódiu, nielen, že pozerať fotky a videá z maminho a ocinovho koncertu, ale byť aj účastný. Takže samotná naša Zoinka, naša dcéra, otvára celé to vianočné turné krásnou takou celosvetovou modlitbou Holy, kedy vlastne sa to všetko tak stíši, pripravíme sa na ten celý krásny vianočný zážitok a nesmierne sa teším, že to malé ja v nej vlastne to celé tak krásne otvára. Vianoce v kruhu rodiny sa nám spájajú aj s tradíciami. Aké sú tie tvoje, vaše na Štedrý deň? Tak my sme si aj spolu s mojím manželom za tých 15 rokov už našli taký svoj štýl. Každý si priniesol takéto svoje z rodiny, ale musím sa priznať, že máme aj veľmi veľa spoločného, asi sme aj z takých podobných rodín. Dávame si medové krížiky, lámeme si spoločnú jednu oplátku, ktorú si tak akože rozdeľujeme, krájame jablčko, dávame si nejaké peňažky pod stôl, aby nechýbala hojnosť počas celého roka, nielen nám, ale všetkým, aj našim blízkym. A spievame si koledy. Je to úplne naozaj taký pekný čas, špeciálny, kedy sme všetci takí akože oblečení, načančaní. A milujeme tie Vianoce naozaj, keď sú v takom tom rodinnom duchu, v takej tej pohode.
a keď sme samozrejme všetci pri tom stole. A kým sme, tak ja ďakujem naozaj tomu hore Pán Božkovi, že naozaj máme tých svojich, aj tú moju maminku, ocinka, našich blízkych všetkých, že ich máme pokope a že môžeme spolu stráviť krásne Vianoce. O tomto pre mňa konkrétne tie Vianoce sú. O tom, že sa rodina zíde, stretneme sa, porozprávame, kto čo zažil celý rok a že je tá pohoda. Aký je tvoj najkrajší alebo možno aj najvtipnejší zážitok z Vianoc s tvojimi detičkami? Je niečo, čo ti utkvelo v pamäti, na čo radi s manželom spomínate? No, viete, jak to je, že vlastne také tie najvtipnejšie momenty vlastne sú v skutočnosti nejaké také problematické, že človek má chuť so všetkým prasknúť, že a už ma to nebaví a vlastne časom sa z toho stane vlastne taký ten vtipný vianočný zážitok. Ja taký nemám, ale viem, že tuto môjmu švagrovi Zolimu sa stalo také, že keď boli napríklad malí, hádzali si plastelinu a že máme, že vraj niečo skončilo v kapusnici z plasteliny. Áno, čiže toto sú také momenty, že mne sa našťastie také niečo nestalo, ale keby sa stalo, tak sa samozrejme asi zasmejeme. Ja čo si pamätám z detstva, na taký najväčší asi zážitok bola situácia, kedy sme prerábali kúpeľku, naozaj zbíjačky, všetko u nás doma, v malom bytiku, v bytovke. A tak nestíhali sme, ale teda postíhalo sa, upratovali sme ešte na Štedrý večer. A už keď sme mali pocit, že je všetko upratané, sme si tak sadli všetci, že že to je super, že my sme to fakt stihli všetko upratať, že kúpeľka proste stojí, nech už je v akomkoľvek stave, aj keď možno na 98% ešte, že ešte tam chýba niečo, ale je. Sme si tak sadli a zrazu na seba pozreli, že a kde je vianočný stromček? A ocko museli, že do pivnice a my sme ten stromček vždy museli sprchovať, lebo predsa nevieme, čo je v pivnici za celý rok. Takže kým sme to ozdobili, kým proste aj sme sa nasmiali, aj sme si proste poplakali, že to všetko tak dlho trvá, to si spomínam ako dieťa, že sme si sadli za štedrovečerný stôl približne okolo 10:30 večer. Všetkých vás pozdravujem, tu je Mária Čírová, pozdravujem čitateľov Feminity. Mňa čaká dnes krásny vianočný koncert v Bratislave, možno, že niektorí z vás tu na ňom budú prítomní a ak nie, tak vás touto cestou chcem pozdraviť a zaželať vám nádherné, krásne, štedré Vianoce. Všetko dobré.